Tak vítame ťa, Ondrej Brožňave. Ako teda dopadlo tvoje zadržanie políciou vo Svidníku? No, prebehlo to pokojne. Mal som v úmysle prísť k Bilakovej tabuli v Krajnej Bystrej a pomalovať ju, ale kým som sa o to pokúsil, tak tam bola aj polícia a nedovolila mi to. Policajti sa ma pokúšali odhovoriť, chceli ma vykázať z miesta, ale nejavil som známky, že by som ich chcel uposlúchnuť. Tak po nejakej chvíli čakania som otvoril tú plechovku s farbou, ktorú som mal pripravenú, a vytiahol štetec a bol som vyzvaný, aby som to položil na zem a išiel do policajného auta a následne som bol predvedený na výsluch na políciu, kde som mal podať vysvetlenie k tomu, čo sa stalo. Takže si uposlúchol výzvu príslušníka? Ja som sa neprišiel hádať alebo byť s policajtmi, takže keď ma vyzvali, aby som položil tú farbu, tak som ju položil a išiel som podať vysvetlenie. Čo ťa vlastne motivovalo k tomuto konaniu? Vieme, že teda čo si podobné sa nielenže pokúsili, aj urobili to výtvarníci Kalmus a Alubos Lorenz. Áno, áno. A ja som mal podobné dôvody ako oni. A oni tú bustu vtedy aj pomalovali, teraz tam už nie je busta, sú tam dve tabule. Na jednej tabuli je Bilak aj zobrazený, na druhom sa o ňom iba píše. A ja takisto ako oni nesúhlasím s tým, aby boli takéto busty umiestňované na Slovensku, aby sme mohli mať tu pamätníky potentátov komunistického alebo fašistického režimu, lebo to je v zásade jedno. Ale ešte viac ako snaha vyjadriť nesúhlas s týmto ma viedla skutočnosť, že práve tí dvaja, Peter Kalmus a Luboš Lorenz, sú trestne stíhaní za to, čo urobili. Ja to považujem za nesprávne, pretože si myslím, že ich skutok je prejavom občianskej statočnosti a nie trestným činom. Už v minulosti som aj spolu s ďalšími ľuďmi inicioval vyhlásenie, v ktorom sme sa priznali, že schvaľujeme ich trestný čin. Ak je to teda trestný čin a schvaľovanie trestného činu je tiež trestným činom, takže ak trestný čin spáchali Kalmus s Lorencom, tak ho spáchalo aj niekoľko stoviek ďalších ľudí, ktorí sa po to vyhlásenie podpísali. My s Petrom Osuským sme sa boli aj udať na generálnu prokuratúru, že sme také niečo spravili. Polícia to vyšetrovala, ale žiaľ konštatovala, že nebolo to trestné oznámenie dôvodné, čiže odmietla ho. Ja som voči tomu odmietnutiu podal sťažnosť, čo mi trestný poriadok umožňuje, ale práve tento týždeň som sa dozvedel, že prokuratúra odmietla túto moju sťažnosť, čiže vyčerpal som všetky možnosti, ako podporiť Kalmusa s Lorencom tým, že budem ich trestný čin, ak to je trestný čin, iba schvaľovať. A musel som hľadať nejakú inú formu. A keďže som tento týždeň na cestách po Slovensku v rámci Zomostúr, kde stretávame sa s ľuďmi zo samospráv, s ľuďmi s miestnymi aktivistami, s komunálnymi poslancami, starostami a tak ďalej, a riešime problémy, ktoré sa objavujú v komunálnej politike. Cesta nás zaviala až do okresu Svidník, tesne vedľa rodiska Vasila Bilaka, tak ma napadlo, že by som mohol tú vec posunúť aj ďalej, a keď nestačí schvaľovanie, tak treba pristúpiť aj k natieraniu, tak sa pokúsiť o niečo podobné, ako spravili Kalmus s Lorencom, a vystaviť sa tak hrozbe trestného stíhania, ktoré učelia oni. Prečo považuješ za správne takto sa svojím spôsobom vyštancovať od symbolov bývalého režimu, ak teda to tam postavili tí domorodí obyvatelia? Komunistický režim bol zločinecký režim a mne predovšetkým vadí to, že sa uplatňuje dvojaký meter voči prejavom komunizmu na jednej strane a fašizmu či nacizmu na druhej strane. Hoci z hľadiska zákona sú oba režimy rovnako zlé, zavrhnutia hodné a zločinecké,
z hľadiska histórie majú na svedomí v celosvetovom meradle podobný počet obetí. A z hľadiska dopadov na túto krajinu majú podobné negatívne dôsledky. Tak ak by niekto vyšiel na ulicu s hákovým krížom alebo s fotkou Hitlera, tak ho pravdepodobne policajti zbalia a budú ho vyšetrovať za propagáciu fašizmu. Pokiaľ by vyšiel s kosákom a kladivom, a s červenou hviezdou, s obrazom Lenina, Stalina, pravdepodobne sa nič neudeje. V obchode sa predáva vodka, ktorá sa volá Stalinové slzy, alebo sa teda v nedávnej minulosti predávala. Neviem si predstaviť, že by sa predávali nejaké Hitlerové slzy. A považujem za neadekvátne, ak sa takýmto spôsobom propaguje komunistický režim, či už prostredníctvom symbolom, alebo prostredníctvom oslavy jeho predstaviteľov. Myslím si, že odhalenie tej tabule spĺňa viaceré znaky skutkových podstát trestných činov, podpory a propagácie hnutí smerujúcich potlačeniu práv iných, alebo popierania, spochybňovania zločinov nacizmu, komunizmu a ďalších režimov. Napriek tomu však na Slovensku existuje nespočetne veľa ulíc, ktoré dodnes neboli premenované a ktoré svojím spôsobom odkazujú aj na bývalý režim, ale hlavne na jeho symboly, ako napríklad v Rožňave ulica Pionierov, na ktorej je dokonca základná škola, ktorá sa rovnako nazýva. Do akej miery ti prekáža takéto prezentovanie bývalého režimu? Prekáža mi to, ale pionieri neboli len tí komunistickí pionieri, ale samozrejme, že tá ulica je pomenovaná po tých komunistických pionieroch. Ale teda vidím istý rozdiel medzi tým, pokiaľ nedošlo k zmene názvu ulice napríklad, a medzi tým, keď sa 25 rokov po páde komunistického režimu inštaluje busta a oslavná pamätná tabula poprednému predstaviteľovi komunistického režimu. A ešte vidím aj rozdiel medzi tým, ak ide o nejaké všeobecné pripomínanie si nejakých či už postav alebo symbolov z dávnej minulosti, a medzi tým, keď sa oslavuje jeden z najvyšších predstaviteľov režimu, ktorý tu panoval v druhej polovici toho komunistického obdobia, ktorý má na svedomí, alebo jeden z tých, ktorí majú na svedomí príchod sovietských vojsk a okupáciu Československa. V rámci vlastne to, že si bol v tej krajnej Bystrej, nie je nejaká náhoda, ale je to, ako si spomenul, je to súčasťou toho Zomostúru. Aký význam alebo zmysel má tento Zomostúr? Čo tam vlastne robíte na tej šnúre? A stretávame sa s ľuďmi a hovoríme s nimi. A Zomos, a teda predovšetkým Vlado Špánik ako jeho predseda, ďalší ľudia, ktorí sa aktívne podierajú na činnosti Zomosu, celý rok poskytujú poradenstvo, konzultácie ľuďom, ktorí sa snažia riešiť nejaký problém vo svojej obci a narážajú pritom na samosprávu, na starostov, na úrad, ktorí nedodržujú zákon alebo zákony obchádzajú, prispôsobujú si, ktorí nie sú ochotní konať vo verejnom záujme, častokrát zneužívajú svoje postavenie, kradnú alebo kradnú spôsobom, ktorý je ťažko dokázateľný. A teda je to činnosť, ktorú vykonávajú celý rok a sú v kontakte s desiatkami ľudí, telefonicky, e-mailovo, aj niekedy občas vycestujú napríklad na zasadnutie zastupiteľstva alebo sa stretnú so skupinou nejakých miestnych aktivistov či komunálnych poslancov, ktorí sa snažia robiť niečo také, o čom som hovoril. Ale samozrejme, že nie je možné vždy vycestovať a teda keďže
Vlado Špánik býva vo Vinodole a tam je aj sídlo Zomosu, tak pokiaľ naďabí na nejaký problém, povedzme na západnom Slovensku, tak mu nerobí problém vycestovať na otočku niekam. Občas ide aj ďalej, ale keďže za ten rok sa nahromadí problémov alebo skupín ľudí, ktorí chcú niečo riešiť a bolo by dobre s nimi pohovoriť nielen cez telefón alebo cez Facebook alebo cez mail, aj vo vzdialenejších regiónoch, tak raz až dvakrát do roka sa on alebo on s niekým vyberie na Zomostúr a viac je to koncentrované teda na regióny východného Slovenska, čiastočne stredného Slovenska, kde teda prídeme a vypočujeme si, aký majú problém, pokiaľ vieme, poradíme, pokiaľ sme schopní, tak sa dohodneme, že im poskytneme nejakú pomoc, treba, že žiadosti o informácie alebo nejaké sťažnosti bude, alebo nejaké trestné oznámenia nebudú dávať ľudia priamo z tej obce, ale zoberie si to na seba ZOMOS, alebo sa dohodneme na nejakej spolupráci. Šnúra končí v Rožňave, tá ZOMOS teda. Máte aj to nejaké naplánované akcie, okrem toho, že sme sa stretli? No, dnes sa stretávame na nazvali sme to občianskom pive. To je nový žáner, ktorý sme rozbehli až tento rok, že okrem dohodnutých stretnutí s miestnymi aktivistami urobíme cez Facebook udalosť a pozveme na ňu aj tých ľudí, s ktorými sme sa stretli v tej chvíli, aj takých, s ktorými sme sa stretávali v minulosti, ale je to otvorené pre kohokoľvek, kto chce prísť. Dá sa to užitočný nástroj, lebo na jednom mieste sa zhromaždí viacej ľudí z viacerých obcí, miest. Spravili sme také v Liptovskom Mikuláši a prišli tam ľudia z dvoch miest a z dvoch obcí, z Ružomberka, Liptovského Mikuláša, Bešeňovej, Demenovskej doliny. Niektorí prišli len na základe toho, že sme spravili tú udalosť, čiže samozrejme, že je to tam potom v trochu neformálnejšej atmosfére, ale významnú časť toho večera tvorili rozhovory o tom, čo sa deje v samosprávach v týchto obciach a mestách. Takže také niečo podobné sme spravili teraz aj v Rožňave a zajtra ideme zakladať klub ZOMOSu Gemerský, ale teda v tej časti pri Rimavskej Sobote. Dobre, ďakujem za rozhovor. Prosím.